Povzbudiť ľudí, aby bývali energeticky úsporní, sa snažia aj banky. Zisťovali sme, ktoré vám poskytnú výhodnú zelenú hypotéku. Znížená úroková sadzba vám aspoň čiastočne skompenzuje zvýšené náklady na stavbu. Vraj sa to oplatí. Oslovili sme najväčšie banky na slovenskom trhu a našli sme tri, ktoré poskytujú zvýhodnené hypotéky na energeticky úsporné stavby. Podmienkou je, že dom musí obsahovať zelené technológie a mať príslušný energetický certifikát. Čo sa týka benefitu zelenej hypotéky, aktuálne poskytujeme 100% zľavu z poplatku za jej poskytnutie. To znamená, že pri priemernej hypotéke 100 000 eur človek takto usporí viac ako stovky eur. To znamená, že ak klient plánuje refinancovanie alebo nadobudnúť nehnuteľnosť a má energetickú triedu svojej nehnuteľnosti A alebo B, tak v tom prípade ho oceníme a odmeníme práve tou najvýhodnejšou úrokovou sadzbou. Zároveň klientov vieme preplatiť aj poplatok za predčasné splatenie, ak by zvažovali klienti zmenu svojej banky. No a v neposlednom rade tento úver je úplne bez poplatku. Klientom, ktorí predložia energetický certifikát EPC, odpúšťame poplatok za spracovanie hypotekárneho úveru. Priemerná úroková sadzba na klasických nových hypotékach je 0,9%. Pri porovnaní všetkých hypoték na trhu vyhráva ako najlacnejšia práve zvýhodnená ekohypotéka 365 banky s úrokom 0,365%. Tesne za ňou je klasická hypotéka Prima banky, FIO banky a Unicredit banky. Záujem ľudí o zelené hypotéky rastie a najmä mladí ľudia rozmýšľajú o svojom bývaní ekologicky. Čo sa týka poskytnutia zelených hypoték, asi polovicu hypoték sme poskytli na nadobudnutie nehnuteľnosti, zhruba 20% je to na pasívne rodinné domy a až 1/3 ľudí si volila zelenú hypotéku, pričom splatila už predchádzajúci poskytnutý úver.